A zdravím vás ľudia opäť pri mojej sérii Zotikon Let's Play. Moje meno je Dodo a ako ste si už mohli všimnúť, tak tu máme fúru debničiek, čo u nich asi len tak môže byť. No, ale má to niečo spoločné s našimi cieľmi. No, ale v dnešnom diele som sa chcel zamerať hlavne na skrášľovanie našej zoo. A hneď na začiatok tu mám pre vás takú, malú hádanku, ale tí, čo hráte Minecraft, tak odpoveď určite hneď poznáte. Určite viete, čo je toto. Neslávne známa postavička z hry Minecraft. Má strašne výbušnú povahu. No, ale teraz si pre vás pripravím také malé prekvapenie. Teraz to strihnem a uvidíme, čo to bude. No, takže už späť. Chvíľku mi to trvalo, ale ako som hovoril, je to súčasť jedného z našich cieľov. Áno, hádate správne, je to súčasť kampane a sú to slony. Áno, slony. A k môjmu veľkému šťastiu prišli len teraz. Takže, jak by som to... No, tesne vlastne predtým ako som chcel natáčať, tak mi prišla výzva, som samozrejme prijal, to som celý ja. A... čo ideš robiť? Aha. Toto nie, našťastie toto nie je ako v Zotikon jednotke, že môžu hocikedy preraziť ona. Jo, teraz som zafajlil, pretože som im nepripravil vôbec výbeh a oni na sene nemôžu žiť. Sice vlastne môžu, ale... dajme tomu, že to spravíme takto. Ja viem, sľuboval som, že budem pripravovať výbehy dopredu, ale toto bolo také nečakané a už sa mi nechcelo, už sa mi nechcelo to prerábať, tak som sa rovno do natáčania pustil. No, takže potom môžete do komentárov hádať, čo to je. A vlastne tento obrázok je vlastne to sľubované prekvapenie, tie slony sú taký nečakaný bonus. No a ako som už spomínal, v tomto diele by som sa chcel venovať hlavne skrašľovaniu našej zoo. Čo znamená, že by som tu chcel povysadzať také kvety, stromy, čo ja viem, a už som začal pracovať na sochách. No toto sochu som tu neumiestnil šťastne. Takže tu nemáme tak. Aha, konečne. No. Teraz si spravíme výbeh. Fúha, jedna ohrada je riadne drahá. No, neviem, rozmýšľal som tak, že by... Rozmýšľal som, že by som také pekné stromy, také džungľové rastliny, čo sú tam v takých kvetináčoch, v takých malých ohradkách. Čo tam sú, kvety. Tie kvety sú riadne pekné, mne sa strašne páčia osobne. A čo ja viem, je tam toho ešte dosť, takže môžeme si z čoho vyberať. Dafu, to je čo? Tak, nie, že mi tu dačo ujde ešte. By bolo nemilé, kebyže sa mi začne prechádzať taký slon. Po zoo by bolo ozaj nemilé. Takže sa postaráme, aby sa mali s čím hrať. Keď som taký zlý, že nemám im ani na domčeky, ale... No, asi. Rozhodol som sa, že sa pokúsim spraviť taký screen. Neviem, či to veľmi funguje. Tak si to máme peknú fotečku. Fajné. Fajné. No, tak myslím, že pokiaľ sa budeme o tie slony dobre starať a odfajknú mi, že si ich môžem nehať, tak si môžeme odfajknúť prvú úlohu za splnenú. No ale späť k nášmu skrašľovaniu. Áno, tu máme začať prvé sochy. A sochy nosorožcov z toho dôvodu, že si môžeme nosorožce dať, ale s tým sa v tomto diele piplať nebudeme, to si necháme na ďalší diel. No, takže najprv by som sa chcel zamerať na sochy. Určite by som chcel použiť toto. No, sochy, vedel si len vyskúmať. Akože určite by som chcel použiť toto. A
Samozrejme by som si aj toto mohol odomknúť a určite akože toto vám chcem ukázať, ako to vlastne funguje. Ale neviem, tie sochy tak blbo pomiestňoval, k tým sochám sa ešte vrátim. No a čo tu máme za rastliny? Takže stromy tu máme pekný výber. Mne sa osobne strašne páčia tieto palmy, tie určite použijeme a aj tieto palmy sú veľmi originálne. No a kvety, určite tieto sú veľmi pekné. Hlavne keď sa pozrieme na ne zblízka. Ale myslím, že tento diel urobíme asi zase na dve časti po 15 minút, pretože sa mi nechce točiť 15 minútový diel. No, mám taký pocit, že by sme mohli aj začať. No, tu máme takú peknú uličku. Pozrieme si, aké to máme široké, asi to budeme asi vymeriavať so stromami. No, tu by si mohli takto spraviť 3 stromy. Tak si toto pekne predelíme. Tak. Alebo si tu dáme iné stromy. No, neviem, som troška zmetený. No, ostaneme na naše exotike. Raz, dva, tri. Máme historicky prvé exotické stromčeky. Viem, že ľuďom je to ukradnuté, ale mne nie. Mne záleží na tom, ako ona vyzerá, ako moja zoo vyzerá. Takže, tak, nie, možno, že to potom dáko oplotíme takým týmto plôtikom, tento sa mi veľmi páči. No, takže tu čo mám, aha, tu by som chcel dať ten altánok. Nech sa mi vyskúma. OK. Alebo nedáme sem. Teď otázka. Alebo ho dáme dať inde. Či? Toto neznášam, keď sa musím takto rozhodovať. Dajme tomu, že si to takto vyčistím. Pre ten altánok. Epic. No, takže takto. Yes! Takže máme si odfajknúť našu prvú úlohu, že máme stádo slonov, čo si myslím, že je veľmi super. Takže tu môžete vidieť altánok. Samozrejme, že hneď nám nastúpili prví maníci. Jeho okolie si ešte pekne skrášlime. Aha. Nevadí. No, mne sa mi tento altánok veľmi páči. To sa mi podaril. Dáme si vedľa neho ešte taký stromček. Zafúk. Už tak veľa som nechcel. No, tak som doseral. OK, tak si senka praskneme jeden stromček taký pekný. Dajme tomu, že... No, počkej, mi tu chýba. Aha, OK, tento, dajme tomu. Taký pekný veľký. Taký fajný stromček veľký. OK. No. Prosím, altánok je vlastne v tom, že ľudia sa do neho chodia ako odpočívať. Nie, že je to niečo ako lavičky, iba že v ňom vydržia stáť. Čo mi také dosť zaujímavé pripadá. Ospravedlňte mi tieto moje na chvíľku pauzu, lebo si kontrolujem čas, aby som vedel video strihnúť. No, môžete vidieť, ako pozerá. Fontánku. No, takže tu máme také námestičko pekné. Ľudí sa tu hrnie. A tu máme ďalšiu sochu. No takto myslím, že môže ostať. No a teraz sa vrátime ku tomuto. Toto by som senka tiež chcel dať. Prečo? Tu si... Aha, tí maníci to blokujú. To som nedomyslel. A ma teraz napadlo, že by sme senka mohli dať také sladkosti pre deti. A poblízku kôž samozrejme, pretože sú strašní bordelári.
Lol, tých ľudí tu ale je. Tak ich stade vyhádžeme. Nepáčia sa mi tu. Mi zavadzajú. Čo aj čosi nešťastný. Pardon, nešťastná. OK. No, teraz tu už senka vieme dať. Fajn. Tak, toto nie je fajn. Okay. Jus. No, to by lepšie vyzeralo takto. No, takto je to lepšie. OK. Tak si to môžeme takto poozdobovať. Tak. Pokiaľ sa vám tento diel bude zdať nudný, to mi to kľudne napíšte do komentárov, ja to pochopím. Ale proste off-screen sa mi to robiť nechcelo, pretože by to bolo také troška trápne, si myslím. Že by som tu iba tak nič nerobil. Môžete vidieť ten malý lev. No ten čas riadne rýchlo ide. Môžete vidieť, ako tu odpočíva na veľkom šutri. Ma teraz tak napadlo. Tak. A nepočkaj, nie. Semka dáme. Čo? Dobre. Dobre, to si môžete vyprečítať. Pretože mi sa toho nechce. Jo, to vyzerá dobré. A my sa dali vyskúmať ešte toto. To si semka určite niekde plácneme. Dajme tomu, že senka. Tak, plác. A máme ďalšiu novú hračku pre deti. Dúfam, že sa mi troška jezdia vďačia. No, ďalej tu máme tento drevený oblúk. Čo je ďalšia? Je parádna vec. Ľudia popod neho vlastne prechádzajú a... Čo to tu je? Aha, už sa mi vrátili gazely. No, ok, to si potom medzičasom, keď budem robiť strih, tak si ich tam presuniem. Máme ešte tak niecelé 3 minúty. Tak si ich tam potom dám. No, ja rozmýšľam, kam dám tie oblúky. To je ďalšia otázka za všetky drobné, no, tak kebyže mi tento nezavazia, tak ja si to dám asi sem. No a to je ďalší problém. Tak, problém, myslím, že vyriešený. Ja dúfam. Dobre, dáme tomu, že to takto môže byť. To nevyzerá veľmi zelené. No, máme blbé svetlo. No, môžete, že sa priblížime k hranici $200,000, čo sme riadne pokročili. Pretože dobre spravujeme zoo. Čo je skoro. A môžete, sme presiahli hranicu $200,000. Máme si zablahoželať. No, takže ja to teraz strihnem, aby sme nemuseli robiť zbytočné presúvačky a môžete vidieť, nám poradila, to je zlaté pred našimi očami. Mala by tam byť cenzúra. OK, tak za chvíľku som naspäť.